Dňa 10. októbra sa v zasadačke Mestského úradu Bánovce nad Bebravou konalo zasadnutie komisie pre riešenie problematiky marginálnych skupín obyvateľstva. Prítomným členom komisie boli predstavení terénno-sociálni pracovníci inžinier František Rác a asistent terénneho sociálneho pracovníka pán Vlastimil Rác. Ako jeden z cieľových prác v teréne je vlastne získavanie si dôvery našich rómskych spoluobčanov a radenie im v bežných životných situáciách, ktorí v súčasnej dobe vykonávajú svoju činnosť v rámci projektu Terénna práca v obciach, do ktorého je mesto zapojené od 1. marca 2012. Pracovníci informovali členov komisie o svojej doterajšej práci a ako najväčšie problémy v súčasnej dobe, ktoré pracovníci riešia, sú v oblasti bývania. Takže mňa na dnešnej komisii veľmi zaujalo, ako hodnotili terénni pracovníci, ktorí sú obaja Rómovia, sami seba, nielen svoje aktivity, ale aj rómskú komunitu a mentalitu, a kde pre mňa prekvapujúco úprimne a otvorene pomenovali niektoré problémy týkajúce sa života tejto skupiny občanov Bánoviec. No a takisto ma zaujal aj entuziazmus, akým hovorili o svojej práci, o tom, čo chcú urobiť, čo chcú dosiahnuť. No a ak sa im podarí aspoň polovicu z toho naozaj zrealizovať v praxi, tak to bude možno veľmi príjemné pre nielen samotných Rómov, ale aj pre celé Bánovce. Tak ja ako predseda komisie tiež sa pripájam ako predrečníci, že táto komisia bola jedna z výnimočných, kde sa fakticky predstavili títo naši noví terénni pracovníci, ktorí rozprávali z praxe, zo života Rómov, ktorí fakticky na našom území mesta žijú. A pokiaľ bude možné, tak sa s primátorom mesta a s pracovníkmi Mestského úradu pokúsime ich požiadavky naplniť. A hlavne čo sa týka tej situácie v zimnej sfére, že by sa pokúsilo mesto využiť jednu telocvičňu buď cez školy, alebo cez nejaké iné možnosti, aby tí deti mladé mohli v zime používať tú telocvičňu aspoň raz do týždňa.